ľudia, a ja mám, hádajte čo mám. Mám MV3, ide mi už multiplayer. Takže možno budú aj z toho LPčka, let's play, hej. Áno, a budete tam keď ja aj dostanem ten MV3, budete nám Čo? zabíjať, taký úplne že spokojný a raketa budem zabíjať. Čo? Že vraj on ma bude zabíjať, počuli ste to? No to je čistá demence. A ty si kde? Ty si na spawne? Kde si? Ja sledujem. Kde tu? No, ja som spaj. Špinač. Mne bohlia. Hej, ty si... Čo? Ja ťa sledujem. Čo? Ja ťa sledujem. No a... Na čo je tamto drevo? Som niečo počul. O Doriči. Dobre, už ťa nechám. Ty, Doriči, choď. Buď pod vodou. Ja ťa vidím. To si ako urobil? Napísal som home. Čo? Napísal som home. Ty máš túto home? Poď si po mňa do dedinky, no poď. A poď. Vlastne našel do dedinky. A kurva vedel. Ty si pod zemou. Že nie, ty vole. Ja fakt nie som. Nie si? Ja viem, že nie som. Ty čorka, nechaj ma na pokoji. Nechaj ma na pokoji. Ľudia, a takto sme si užívali každý večer, že sa...